Ahojte, v tomto videu sa ide viazať pupa potočníka. Začneme tým, že si na háčik upneme viazaciu niť. Prebytočný končík odstrihneme. S niťou sa dostaneme až dozadu. Niekde sem. Ďalej použijeme silon alebo lametku a pripevníme si ju na konček háčika. Fóliu si takisto pripevníme na konček háčika. Ďalej dubbing, ja použijem tento. Dubbing si nanesiem na nitku a krúžkujem smerom dopredu. Zhruba potiaľto. Ďalej použijem takýto šírny dubbing. Nanesiem na nitku a krúžkujem. Ďalej si zoberiem fóliu a natiahnem ju dopredu, kde ju zaistím. Odstrihnem si prebytočný koniec. Ďalej si zoberiem lametku, s ktorou budem krúžkovať smerom dopredu. Rovnomerne. Predu si ju zaistím a prebytočný konček odstrihnem. Na hlavičke si robíme uzlík. Poriadne zatiahneme a nitku môžeme odstrihnúť. Mužku si ešte vyčišeme. Pupu potočníka máme hotovú. Už nám ju stačí iba zobrať k vode a otestovať. Ak sa ti video páčilo, nezabudni dať like, odber a do komentárov napíš, ako ich vieš ty.